Nemôžeš sa posunúť. Ja? Ale ty sa rozťahuješ, ja som tu. Prepáč, ty zaberáš celý stôl. A ty to valkáš ako bulharská zápasníčka. No a ty keby si používal viacej sily, tak to tu nemusíš krajať tol hodinu. Ustup. Čo? Prosím ťa, ustup. Presne na poli. Toto je tvoja polka, toto moja. Si za poríkom. Kde? Lakeť ti pretrča za porík. A teraz zase ty si za poríkom. Ale veď si iba si škrabem krk. A maliček ti za porík ide. Pozri, pozri. Chádam sa, nebudeme handrkovať. Kvôli maličku, nie? Maco, hranica je hranica. No, ale niekedy ti maliček nevadí, že? Čo chceš z mojej polky? Domodrát.